Som vďačná, že som sa mohla kurzu zúčastniť, pretože síce som už mala načítané nejakú literatúru odbornú o permakultúre, prírodných záhradách, ale nič mi neposkytlo nejaký ucelený pohľad na problematiku a takisto vďaka kurzu som získala nejakú konkrétnu predstavu, nejakú sériu akčných krokov, ako naozaj reálne začať tú záhradu podľa mojich predstav tvoriť. A kurz bol perfektný v tom, že nás prinútil zamyslieť sa nad tým, čo vlastne chceme, aký máme so záhradou zámer a takisto nám Radka poskytla nejaký iný uhol pohľadu na danú problematiku. Vždy, keď sme ju o radu požiadali, tak nám pomohla, čo bolo úplne neoceniteľné, keď vám pomáha nejaký človek s niekoľkoročnou praxou, ktorý už vie ako na to a vie, čo bude fungovať a čo nie. Takže za mňa kurz odporúčam všetkými 10 ľuďom, ktorí si chcú vytvoriť záhradu podľa svojich predstav. Ďakujem.